Luky, ty si usmiatý, veselý chalan. Ako to robíš? Tak snažím sa. No ja to mám v sebe, to je taká vradená, ten optimizmus a keď mám nejaké horšie dni, horšie chvíle, tak to väčšinou vo fitku aj tak vybijem, takže neviem, to mám v sebe proste, ja som taký vysmiatý, stále dobrý naladený, alebo sa aspoň snažím. Nemal som nikdy ani také nejaké psychické problémy alebo podobne. Ako som už viackrát povedal, snažím sa vidieť všetko biele a nie čierne. Je to obdivuhodné, pretože veľa ľudí by si možno povedalo, že keď človeka postihne niečo tak zložité, ako postihlo teba, že má človek zdravotné problémy, tak veľa ľudí by si tak pomyslelo, že sa človek opustí, že bude nešťastný, že bude smutný. A u teba je práve ten opak. A to je naozaj obdivuhodné. Tak ja to beriem ako takú normálnu vec, ktorú by mal podľa mňa každý človek urobiť, bojovať za ten svoj život, lebo však mám len jeden. A rozhodol som sa vlastne tak bojovať aj za ostatných pacientov, nielen za seba, lebo teda nie všetci majú ten hlas. A toto je ďalšia krásna vec, že vlastne nehľadíš len sám na seba, ale snažíš sa aj druhým ľuďom pomáhať. No. Tak čo k tomu poviem? Tomu neviem, čo poviem. Na to už som odpovedal v podstate tým, že bojujem za všetkých, lebo oni majú tú odvahu. Hlas. A možno aj keď pacienti ležia v nemocnici, tak nebudia rozmýšľať nad tým, že idem študovať zákon, idem robiť video, idem to a to. Tak je to aj fyzicky, aj psychicky náročné. Hovorím, ne každý má tú odvahu aj ďalšie.